Sme rodinná firma, založil som ju spolu s manželkou Nikoletou, ktorú pozdravujem a milujem ju, v roku 1993. S firmou Klimax sme vlastne začali pracovať od roku 2005. Je to, ináč Mirko, je to už 10 rokov, čo od vás berieme žalúzie. Spolupracujeme s nimi preto, lebo je s nimi veľmi dobrá spolupráca. Nemám potrebu rozmýšľať nad niečím, že by som hľadal nejakého iného dodávateľa, teda nechcem povedať tým, že som nikdy nerozmýšľal nad tým, ale proste sú rýchli, tá kvalita je dosť na vysokej úrovni, je porovnateľná vlastne s inými výrobkami, čo sa týka západných výrobcov. Vieme im poskytnúť, teda firma Klimax poskytuje 4-ročnú záruku, čo je dosť veľké plus pre ten výrobok. Takže to veľmi pomáha tým zákazníkom pri rozhodovaní, prečo si vybrať žalúzie Klimax. Vo firme mám na starosti celkový chod firmy, aby to všetko fungovalo tak, ako má. Starám sa o vzorky v predajni, o predajňu celkovú. Potom mám na starosti plánovanie montáží a dohadovanie so zákazníkmi. A ďalšou úlohou je pripravenie dokladov pre účtovníčku. Vo firme som začal pracovať už počas svojej školy. Vyštudoval som obchodnú akadémiu. Začal som tu ako brigádnik. Dá sa povedať, že už tu pracujem cez 6 rokov. Pracujem v rodinnej firme s manželom a so synom. Je to fajn, ale občas je to ponorka. Prácu by som určite nemenil, jednak z dôvodu, že ma práca baví v tejto firme, takisto aj v oblasti tieňacej techniky. A na druhej strane je to rodina, takže nemáme nejaké problémy, ako keby, že pracujem s cudzými ľuďmi, ktorí si toho druhého človeka ani nevážia. Tým, že som teraz na tomto videu asi niečo naznačuje, že asi sme sa snažili minulý rok viacej, ako niektoré roky predtým, alebo možno mali sme viacej šťastia, že vlastne ten náš obrad alebo odber od firmy Klimax bol nejaký vyšší. Ale je to určite náročná práca a preto si to dennodenne kompenzujem prechádzkami s obsom. A ďalej je to bicykel, je to behanie, je to chodenie po horách, motorka, tu veľmi tiež mám rád, dá sa povedať. Už by som chcel trošku novšiu, ale tak musím viacej predať. Keby som mal definovať otca ako šéfa, tak každý máme nejaké svoje chyby, ale všetko sa snaží teda riešiť s chladnou hlavou, bez kriku. A je z neho cítiť taká zodpovednosť, že viem, že robí všetko preto, aby sa udržala firma a vyšlo všetko ako má. Mojím snom do budúcnosti je, aby som našu firmu presťahoval do lepších a kvalitnejších priestorov a ďalej, aby naši synovia, Marko a Michal, prevzali naše povinnosti, našu firmu a aby sa im darilo veľa rokov. Každý, kto pracuje v rodinnej firme, určite rozmýšľa nad tým, že raz teda to bude patriť jemu. Treba si to určite dobre premyslieť. Dlho som nad tým uvažoval, ale určite teda chcem prevziať firmu. A čo by som menil? Asi nič. Nemenil by som nič. Myslím, že to tu funguje správne.